Bratranec, tak mám na teba prvú otázku, že... Či si videl Paliho zápas? A čo na ňo hovoríš? Ja tu máš mikrofón. Aha. Tak Paliho poznám už asi 15 rokov. A nebudem vám tu mazať meď po podfúzi, jak sa hovorí. Bojoval som s ním, bojovali sme spolu za Hanuman Gym Bratislava. Ten chlapec má 100 zápasov. On síce vyzerá jak dement. A sa tak prejavuje. On je jak prvý živočík, že prvoky a mekýše, keď ste sa niekedy, že biológiu učili. A jediné, čo vie, vie boxovať. To, že dojebal posledný zápas, to je jedna vec. Ale kvôli tomu kokotovi ja sa musím potiť 4-krát do týždňa a nefetujem. Viete, čo to je? Akože to hovorím na Paliho zápas. Sice to s dynamikom možno dojebal, ale jediné, čo vie, je boxovať. On nafetovaný 15 hodín boxuje v izbe... V zákulisí, vzadu mám Mona Lisu. U tvojej maminky boxujem, u tvojej mami v izbe, tam si ho boxujem, na záchode potom sa vymeniame. A... Bracho, nevyšvácaj si slovnú zásobu. Stará má rada mladých chlapov, tak tu verom, kokota do seba. Proste, on stále proste, už som myslel, že ho oblíka prostiou. On stále beží, proste. Proste tvoja mamka. Chápeš to? Jedine, čo vie, Pali. Ja ti chcem niečo povedať akože od srdca, aby si ľudia nemysleli, že som nejaký arrogantný kokot a jebem to nejaké videá s nejakým vtipným botónom. Ja som človek, čo má niečo za sebou a moja prezývka... Moju prezývku mi dala ulica, ne to, že ty si ju vymyslel po 15 videách Badr Hariho, čo si videl v izbe. Badr Hariho, že koľko to si ešte nevidel, takého Badra dostane, že to ešte budeš slítať. Tvoja frárka bude slítať, bude chceť volať svoju mamku ku mne. Palinko, počúvaj, Palinko. Koľko, neskáž mi do rečí, nejsi Černok, skákať nebudem. Ja chcem povedať len jedno. Od Bratislavy až po Košice mi chodia ponuky od fighterov, volá mi Igor Daniš, volá mi starí kamaráti, volá mi Paca, s ktorým idem teraz na kemp aj s Hronom. Volal mi Dennis Kingo, volal mi Királi, volal mi strašne veľa ľudí, že ma chce podporiť a ja si to veľmi cením. Nebudem tu menovať všetkých tých ľudí, čo mu volali, hej, ale od Bratislavy po Košice ich veľa. A ja som sa pýtal môjho trénera, hlavného trénera, s ktorým je viac ako tréner, volá sa Michal Vičan, jeho meno hovorí za všetko. Že som dojatý z toho. A prečo to tak je? On mi povedal, pretože nejsi kokot. Pali, ja ti prajem od srdca, aby si sa raz v živote zobudil so všetkými problémami s tým, že nejsi kokot. Čo, a kde máš Dalmatina? Čo, už sa vyhodil z Hanumanu, alebo čo? Si prešiel do druhého Hanumanu, do piče? Kurva. Myslíš Fera starého? Kde, no, mám... kde máš Dalmatina, do piče? Čo si s ním pachtloval, ty kokot, starý, kde sa more? Čo more? Povedz tu chlapcom, kurva. Ale počkajte, chlapci, bude to fakt reálny fight, alebo taký, lebo ja mám teraz pocit, že si robíte srandu. Počúvaj, ja reálne sranda, sa idem pobiť bez kriminálu a tomu kokotovi odkopnem hlavu. Počúvaj ma. To je box, chlapci, to je box. Ja mám v živote viac osraté. Mne hrozí od 3 do 8 teraz, bude mi hroziť 18. Ja mu možno odrazím hlavu a napária mi viac rokov, jak sa dožije korytnačka, to ti hovorím na rovinu. Čak sa stretne sa s Kočnerom, s Kočnerom sa stretne, že budete spolu halúziť v base potom. S Kočnerom, budete si rozprávať svoje strany. Vieš, prečo si taký dobrý, Pali? Ja ti to poviem. Z jedného dôvodu. Že ja napríklad, keď si honím kokot, tak nejsom tak dobrý na tréningu, jak by som mal byť. Lenže ty nevieš, na čo sa používa. Ty si v živote nezajebal. Ty Bravo. Si panic. Tvoja mamka ma ťahala k tebe a... Ty si skurvený panic, ktorý si nezajebal. A preto si taký dobrý, lebo si v živote nejebal. Chápeš ma? Takže moja frajerka je nešťastná, že mesiac nepojebem, ale ty budeš takisto nešťastný, keď ti otrhnem hlavu, lebo ten testosterón sa nabere, chápeš ma? Ty jebnutý kokot. Sú tu dámy, chlapci, sú tu dámy. Sú tu dámy. Moja otázka, Palinko, tak si počuli sme fuča. Sú tu dámy, pardon. Ja som balkánska krv, pardon. Ja sa ospravedlňujem, že na ložko vybuchol. Ja som úplne normálny človek, ty kokot. Palinko, prosím ťa, môže čakať fučo aj na tie lakte, čo si rozdával na minulom zápase? Vieš čo, pozri sa, keď to...